keď sa bavíme aj o Upgates, tak proste ten majiteľ, ja im vždycky hovorí, že vy sa nemôžete pozerať na to, že vás tu bude stať prenájom e-shopu, aj keby to bolo, že dobre, teraz sme v desiatkách eur, ale keby to bolo aj niekoľko stoviek eur mesačne v porovnaní s tými tržbami, ktoré to už teraz generuje, alebo ktoré máte v pláne to generovať, tak vy nemôžete stávať ten e-shop, ktorý vás bude stať čo 1 euro mesačne, že aký support chcete, alebo akú službu chcete za to 1 euro, že tí ľudia ako si myslia, že ešte z tých čias minulých, keď boli tie WordPressy a ešte to proste nevedeli, že ak sa to fungovalo, stávali sa tie custom e-shopy na mieru, kde teraz vlastne veľa tých klientov aj proste prechádzajú z toho custom e-shopu, pretože tá lokálna slovenská firma nevie držať krok s tým vývojom toho celosvetového e-commerce. To je jedna vec. A druhá vec je to, že ako náhle sa ten klient dostane do tzv. Vendor locku, tak je to pre ňo sakramenský prúser a vlastne je odkázaný na cudzieho človeka a má postavený biznis bazí na tom, že či ten dodávateľ bude fungovať tak, ako potrebuje, alebo nie.